pokračovaní videí o naklonených rovinách si ukážeme, ako sa počítajú vybrané príklady. V predchádzajúcom videu sme sa dopracovali k výslednému vzťahu, že výsledná sila, čiže rozdiel F2 a trecej sily, je súčinom hmotnosti a zrýchlenia. V prípade, že máme príklad, kde sa teleso pohybuje so zrýchlením, tak zrýchlenie buď vieme vypočítať, alebo ho máme zadané. Väčšinou je to skôr prípad, že ho máme vypočítať z nejakých veličín, ktoré zadané sú. Taktiež sa teleso môže pohybovať konštantnou rýchlosťou alebo stáť. V prípade, že sa pohybuje konštantnou rýchlosťou, tak zrýchlenie je nulové. Ak máme nulové zrýchlenie, je nulová celá pravá strana a tým pádom sila F2 sa musí rovnať trecej sile. Ak za sily dosadím vzťahy, ktoré sme si ukázali v minulom videu, tak dostaneme tento výsledný tvar. Vidíme, že všade vystupuje hmotnosť, ktorú môžeme tým pádom škrtnúť. Pohyb telesa po naklonenej rovine nebude závisieť od hmotnosti telesa, ktoré sa na nej nachádza. A v prípade, že poznáme uhol naklonenia naklonenej roviny a vieme si vypočítať zrýchlenie alebo ho máme zadané, tak nám ostala jediná neznáma, a to je koeficient trenia. Práve ten treba vo väčšine príkladov z harmonogramu vypočítať. V príklade P2.33 je známa dráha a nadobudnutá rýchlosť. Napíšeme si vzťahy pre rovnomerne zrýchlený pohyb. Zo vzťahu pre rýchlosť vieme vyjadriť zrýchlenie a následne A ako V lomeno T môžeme dosadiť do vzťahu pre dráhu. Zostane nám tam jediná neznáma a to bude T, keďže poznáme aj rýchlosť, aj dráhu. Zostala nám teda jedna neznáma T, tu si vieme vyjadriť a vieme si ju aj vypočítať. Vypočítame čas a ak zo vzťahu pre rýchlosť rovnomerne zrýchleného pohybu vyjadríme zrýchlenie, poznáme rýchlosť, už máme vypočítaný aj čas, vieme určiť zrýchlenie. Následne zrýchlenie dosadíme do tohto nášho výsledného vzťahu. Poznáme zrýchlenie, zo zadania poznáme uhol naklonenia, takže vyjadríme si koeficient trenia a vypočítame ho. V príklade 2.34 máme zadanú dráhu ako funkciu času. Vieme, že deriváciou dráhy podľa času je rýchlosť. A vieme, že deriváciou rýchlosti podľa času je zrýchlenie. Takto sa dopracujeme k zrýchleniu druhou deriváciou zadanej funkcie. Opäť zrýchlenie dosadíme do nášho výsledného vzťahu. Uhol poznáme, čiže jediná neznáma koeficient trenia. Vyjadríme, vypočítame. V príklade P2.29 máme známu dráhu a známy čas. Čiže napíšeme si iba jeden jediný vzorec. To je vzorec pre dráhu rovnomerne zrýchleného pohybu. V prípade, že teleso sa rozbieha z pokoja, inak by tu musel byť samozrejme člen plus V0 krát T, keďže V0 je nulová, tento člen som zanedbal. Z neho vieme vyjadriť zrýchlenie a keďže poznáme dráhu, poznáme čas, vieme si to vypočítať. Opäť sa vrátime k nášmu výslednému vzťahu, poznáme uhol, poznáme zrýchlenie. Jediná neznáma, koeficient trenia. Taktiež tu ešte nemám napísaný príklad P22. V ňom sa uvádza, že teleso sa pohybuje rovnomerne. V tom prípade vieme, že zrýchlenie je nulové. Vychádzať budeme z faktu, že sila F2 sa bude rovnať trecej sile.